Hou, vítam vás opäť Andy u ďalšieho videa z GTA 5 online. A samozrejme myslel som si, že keď sa mi sťahuje, že tam bude už to valentínske DLCčko. Ale bohužiaľ som si všimol, že valentínske DLCčko ešte bohužiaľ zatiaľ nevyšlo. A stále mám problém, ja neviem či je to u mňa chyba alebo nie, napíšte mi v kľude do komentárov. Zrazu mi nejdú vôbec žiadne updaty, pričom Rockstar uvádza v titulkách, že žiadne updaty neboli zmazané. Napríklad sa pozrite, že akože čo bolo akože z minulých oných, že zrazu mi tuto chýba príkladne. Hej, že tuto nemám žiadne adversary mody okrem Vehicles Vendetti, hej. A ako čím viac tam skúmam, tak tým mi chýbajú. Akože, ale tuto už samozrejme tie mody mám, ale tam čo som si uložil, tak tam nemám proste nič, až teraz tuto som zistil, že tu nejaké tie mody sú. Akože, ale to som až teraz momentálne počas videa zistil. Tak ja už som si myslel, že už tie mody nefungujú, ale vidím, že oni fungujú, lebo teraz malo byť, že vidíte, že Juggernaut, to je môj obľúbený mod, že by mal mať dvakrát toľko. Teraz by tam malo byť ešte aj ten Vehicles Vendetta, Los vs. Demon, Anelia Demony, Halloweenský mod. Teraz bol pridaný update, ktorý dneska tým končí, ja som to nevedel. Powerplay akože nič. On je od 31. do 13. a ja som si to nejako neuvedomil, keby som to ja vedel, a že to ešte aj mám funkčné, tak by som to bol natočil, že ak to viete. Ale teraz už je to fakt neskoro a nie mojou vinou, no. A tuto je Vehicles Vendetta, ale akože ja tieto mody nejako nemám moc obľúbené, ja mám najobľúbenejší teraz momentálne ten Juggernaut je môj obľúbený mod. Tak ja si myslím, že by sme si aj Juggernaut mohli zahrať, aspoň nejaký ten diel. Po Juggernaut to milujem tento mod a dúfam, že Los vs. Demon, no poď, kde si Juggernaut. Bo Juggernautica je môj milovaný módik, ja ho proste inšie jak Juggernaut bych ani nehral, len proste. Ja si musím zistiť, či mám nejaké prachy mimo účet. Nemám, takže môžem ísť misión Juggernaut. Ha, ja sa pripojím na tohto týpana. Ja idem na teba sa napnúť, ja som akože upír, alebo víte co, no. Rádio si musíme vypnúť! Ono bude jemne počuť, aby som nedostal autorské práva, ale ja budem mať hudbu svoju, takže to nemalo byť až tak extra rezonovať z hry. No, tu musíme byť síce 8, to mi jedine na Juggernautovi vadí, ale ako je jedno z toho proste, čo na tomto móde extra milujem, že... A už delajte, pripojte sa sa v tých. Ti sa pripojili, jak vidíte, a pripája sa štvrtý les. A už prosím ťa, pripoj, prosím! Jde tam už na play. Yes. A už to odštartuj. Yes. Dobrý. No dobre, čo sa tohto Juggernauta týka, ja na to milujem to, že proste je to síce strieľačka, hej? Ale lepšie, ak to je lepšie, ak to všelijaké autové módy, ja uprednostňujem vždy Juggernaut a Anelia Demony tam akože, nevždy máte času, ja som Juggernaut, no, dúfam, že vyhrajem, lebo som ho dlho nehral, odtedy vlastne, čo tam skresali many. Ja vždycky hrám tie, čo sú dvakrát tolik, vy víte co, lenže teda oni najviac módov robia pred tými Vianocami, pred Veľkú nocu sem tam urobia nejaké. No najviac to GTAčko žije z tých Vianoc, aj z tých šarkariet, ako každé, tak jasné, že k Vianocám je toho dosť. Aj Halloween, to sú v Amerike také marketingy. Valentín to ani nebol, vie čo, ale ja si myslím, že Valentín tiež bude, ale nebudú ho uprednostňovať. On bude až zajtra vyjdený, myslím. Otázka, či naozaj vyjde, lebo bola tam špekulácia, ja som to točil. Len zatiaľ valentínske DLCčko ešte nevyšlo, či vyjde dneska, ja som teda zvedavý. Lebo ono je, ale asi nie, lebo do 13. máme tento Juggernaut, že má dvakrát tolik, jak pred jak na Vianoce, keď ten mod vyšiel. Ako vianočný špeciál.
Čílim jak hovado. Vybuchni. Chudáčko, zabili ho. Najhoršie to má s pohybnosťou ten Juggernaut len z toho uhla, že... Neviem, jak to vôbec má kolega, že ako s tým oným. Ja mám akože životy na pluske, ale on kolik má, ja neviem, on má menej, on je oslabený trocha, tak ho necháme ešte vás. Ma oslabovať nebudeš, zdechni. On si myslí, že ma dostane. Hajzlik jeden! Ten ma moc vykresal. No to nemám šancu uhrať, lebo však sme je nás málo. No! Jo, on má menej! Ja som sa pomýlil. Dori ti delej! Však ho už skoro máš, Andy! Delej! Zabij ho! Je po ňom! Dostal som ho, yes! Mám ho! Som dlho nehral GTA 5. Ten pocit, keď som víťaz a zarobím si pár money. Aha, teraz nám dalo len jedno kolo, to je záhada. A sme víťazi. My sme víťazi, na tom sa nič nemí. Keď ty si ho dostal, ja že som ho ja dostal. Ja som ho len viac oslabil, dobrý. Dávam like. Oni môžu dať dislajky, ale vy mi dáte tiež lajky. Ja už viem, prečo sme to vyhrali my, aj keď máme nejaký ten násobek, lebo tento to lívnul a tým pádom my nemôžeme hrať. Už to chápem. No a rozdiel od autových modov, tuto máte šancu sa schovať a dať si money na účet. Keď idete hrať, že to môžete hrať v kuse do kolečka, keď dvakrát toľko, sa to dosť oplatí. No. Tak to by bolo asi pre dnešok všetko, keď sme to teda vyhrali. Ja si myslím, že by som to video nemal extra naťahovať, lebo chcem, aby ste ho videli a ešte dnes ho musím vyrendrovať, ešte dnes ho dám na YouTube, aby ste si rýchlo pozreli, že čo je nové, že akože... Aby ste si rýchlo dozajtra zahrali a pár peniaz mohli vydelať. No, Anjeli a Démoni to vôbec nemám chuť rád, lebo to je tak sprostý adversary mod, že až no... Až ma to bolí. Keď to viem. To proste je neuhrateľné vždy. Ale to je halloweenský adversary mod, ale oni aby zvýšili jeho popularitu Rockstary, tak je asi pochopiteľné, že ho buchli dvakrát toľko, aby ste si ho zahrali a na halloween zas to buchnú. Verte tomu, aj keď vyjde nejaký nový. Ale buchnú aj toto, tak sme si zarobili 5000, tak lepšie ako nič si myslím. A hádam, vy si môžete tiež volať čo vydelať a ja to už ukončím. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment. Dislajky nedávajte, to dávajú len hovada. Ja mám za to ten názor a myslím si, že... Som dosť urobil dobrý vám oný, že som vás prekvapil, že alebo ja nechcem točiť jak Zeddy, že fúr nejaké to GTAčko dlhé alebo krátke. Ja len keď niečo je nové a tým pádom ja som nevedel, že niečo je nové, lebo som nejakoho, keď som musel fúr točiť len to OMSI aj musím. Nesledoval ďane okolo GTAčka, ale je to aj Zeddyho chyba, keby častejšie točil videa z noviniek, tak by som to určite natočil, lenže ja už v poslednej dobe točím... Prvý som si všimol a po mne natočí novinku Zeddy. Čo je teda na hovno zisťovať si, keď je niečo nové, ale keď som akože prvý, než konkurencia, tak to zase dominujem trocha. Aj keď Zeddy je väčší dominant počte odberateľov, no ale ja zase proti Zeddymu nemám nič, ja mu akože nechám sériu, že mody a len také veci to ja točiť nebudem. V každom prípade nechám Zeddymu
Takže tak, takže komentujte, čo si myslíte a komentujte, aký bude, akože keď viete niečo o novšom update, tak mi napíšte do komentárov, ja to natočím. Hej. Treba ma upozorňovať, ak aj Zeddyho treba upozorniť, tak aj mňa. V každom prípade a dajte mi vedieť v komentároch. Ja nič inšie nežiadam, aby ste mi napísali, kedy už to vyšlo, nech to konečne natočím to novšie. Takže zdar akcip a čau čau, čau. Nemyslím čau čau jak Zeddy, nekopírujem ho, to ja mám inakší ten pozdrav, čau čau, on má inakší. Čau.